No dobre ľudia, zdravím vás pri ďalšom parte z Minecraftu, teda štvrtý part. Ja som teraz veľmi čo je toto, počkať, toto neviem, či je vidieť, asi nevadí. No, škoda, som toto natočil včera, lebo včera bol krásny deň, 4. júna 2026, teda už 126. výročie Trianonskej zmluvy, keď tá hnusná uhorská monarchia spadla. No. Teraz už som bol viac na výprave, tu si môžete všimnúť psov, teda vlkov, no teraz už to sú psi, tak by som to nazval, ktorých som našiel na výprave. A urobil som si kožené brne a našiel som nejaké železo tuto, lebo som bol slepý minulé video. Nie, zabudol som si torčky. No počkať, máme, no áno, mám tu uhlie. Z toho za čo urobím, tak. Dobre, dajme, že to nechám takto. ...64 torčiek, to je malo na dnešnú výpravu stačiť a môžeme ísť a bereme, no neviem, bereme jedného vlka, toto a bereme asi, no teba to zatiaľ necháme. Nech mi opovážia skapať, keď ich zoberiem na výpravu. Dobre, oni sa vedia teleportovať, tak chvála Bohu. Malo jedla, no nevadí, to by malo byť v pohode. No, takže ideme zase po železo, aj sme si urobili železné brnenie a... No, áno, v podstate. A ideme ďalej. Ja už som sa bál, že mi skapu. Boha, doktor zombol zase! Mám, dopúšte ho. Nie, skáperi, čo je to? Prečo som si nezobral bloky, boha? Dobre, utekám. Počkaj, ideme urobiť znova výpravu, znova. Zabudol som si veci a dement. Tak, jak by som to povedal, ja som nikdy nebol dobrý na výpravu. Ešte je tu iba jeden. A dobre, sú dva. Treba si musíme ešte zobrať bloky nejaké. A hlavne mäso, áno, aby som neskapal. Dobre. Zoberieme si, počkajte, to mám, áno, 15 chicken. A bloky. Dá, to naťažím, bloky naťažím. More! Pomoc! Si tam idú tomu creeperovi, boha Krista Mariu. Dobre, tu máte žrádlo. Ešte creeperino. Creeperino Pellegrino. Alebo dosi. Dobre. Černoch. Železo. Dobre, to je dobré. Železo, výborné. Toto je zatiaľ výborné. Good.
Tak veľa tých creeperov! Čo som v Saudskej Dobre, no tak toto je super, no poviem ich ja samovám jednu misiu! Čo poviem ich synovi? Tvoji rodičia spali! Áno, to bude. Prisahám Bohu. Tak, dobre. Vypeč... Koľko života? Nie, ja zoberiem zase! Toto nemôžem. Dobre, toto bude moja záchranná miestnosť. Ale čo robia tí vlci? Tam je creeper a oni idú tam skapať. Ja keby ma nemali radi. Asi ma ani nemajú radi. A toto kožené brnie fakt na hovno. Je to tam máme lepšie. Železo. Perfekt. Joj! Koľko toho? Hej, perfekt, perfekt. Dobre, tak za tých 2 vlkov sa to asi vyplatilo? Neviem. Aha, ďalšie. Ďaká tomto budem mať... Čo precujem ten dioritný obraz, tak to položím. Ježiši Krista! Ale náko to tu veľké je. Až moc. Ok, tu bol nejaký diamant. Oni budú na schod tam úplne dole. Á, to je svetlo akože... Jaj. Tam sa potom môže skočiť. Prečo? To ani v Bedrocku nie je tak veľa. Aspoň majú sprostý aim, jak v Bedrocku, že majú aimbot. Ja poviem takto. Počkám, až pokračujú až sem. Á, dobre, dobre. 1v1, fandím tomu tam. Kto zabije prvého koho? Ty vole, epic. That's epic. Počkať, toto bol... Ktorý? To bol asi ten, ktorému som fandil, že? Aha, dobre, skap. Ja počkaj, ale zabijem takto. A nie, ste tam poradný fight. Kde je tento? Kde je ten druhý?
Kde je ten malý druhý? A... Nie! Tá sliepka išla dole s ním! Pardon, ale ja to nemám na hardke. Dobre, ty skap. Prížradlo. Ideme ďalej. Nie. Už stačí! Austrália! Toto je! Dobre, 10 železa. Not great, not terrible. Nejaké tunely, rytný, análny otvor, pardon. Toto je. Po železo sa vrátim potom. Maybe next time. To nie po železo, pouhlia, dement. Není už ten zombík, je? Ne, odsupital. Aha, tu si, doktor Zombos, poď. Protože Zomboid je tu. Železo. Chceš zase? You want down under! Á, to je dobre veľa železa. Perfekto. Á, tu je parádne veľa už toho. Už by som mal mať asi na celý armor? Ale by som... Počkaj, nebolo to ešte niekde železo? Nie som to ešte videl ho. Alebo som bol slepý. A tu. Tu je ešte. Výborné. Bohužiaľ, moji dvoja psi zomreli. To je jak v knihe niekde napísané. A jediný vlk, ich syn, mi ostal. Smutné. No dobre. Cestová výprava, to je počkať. 8 plus 7, to je 15. Plus 5, to je 24, takže hej, tak máme ešte nejaké železo pre seba, výborne. Super, takže budeme mať železný armor, to kam ja zase idem. Ale preskúmanie jaskyne ešte nekončí. Dáme ešte dvakrát, poďme preskúmať a potom vylepšíme barák. Pretože, pardon, v tomto žiť... No. Ty už si vyrastol. No. Jak by som to povedal? Tverina je mŕtva.
Dobre ľudia, toto je bolo všetko pre dnešné video. Ak sa vám páčilo, dajte like a čus.